Hodil ho dopredu. Kurva. Hodil jsem. To ani ten dopredu? Že jsi to ty jsi za toho ani dotkol, ty kokot. Pojď dopredu. Go. Jsem tu před ránou, please. Prihrávka. No. No, presne. To čo bolo? No, píš, videl si to? Pojď, no, teraz dáme. Čo robíš? Prest. Do piče. Myslel som ja kokot. Za prijebaná ovláda, chlapci. Prest. No, ho to prebránu, poď. Celá skon. Poď, žolík. Poď. Nemáš. Ten to není predbránu, to je v piči. Ho to predbránu, nice. Aha, dobre. To čo spravil ten idiot retardovaný, videl si to? Sme piči. Čo ti jebe? On dal vlastný gól. Jedna, tak my sme vyhrávali, ty kokot. Čo ti jebe, my sme vyhrávali. Takže Zelasko nám prejebal hru. Pome. Máš to predu. A nič. Blokol má ten hnusák. Oni sú štyriači, koľky, ty kokot? Čo robíš? Celá skon! Čo ti jebe to fakt? Dobre. Dva vlastné, ako je celkom dobrá bilancia, by som povedal. Ale to do mňa najebal. Čo ti jebe, to je ťažké ako kokot. Hej, no. Dobre, ja som obišiel ten buk, proste. Nič! Chyňu! Rip. Dobre, 3-1. Počkaj, ale neviem, či má rýchlejšie auto, či čo, ale ako ti to hovorím. OK, pod záskon. Je? Ale bohužiaľ sa nás konu odstrelil preč! Priebaný! Sejmni to! Preč? Nice! Idem pre ňu. Nechajú sa nás konu. Celá skon! Priebaný! Otoču. A hoď ho pre bránu, poď pre bránu. No, Henner ma to odjeba. Ty čo urobil? Nie. Kto dal vlastný? Preč. Berem to nitro jeble a pome. Pekne, Žolando, pekne, pome. Nice. NEDOP! Žolík! Čo ti jebe? Jebe. Oni sú jebnutí, kde sa nevedia na to. Prehrávame, ty jebnutí. Ja viem, ty priebaný, drž hubu. Čo robíš? Dobre, Zelasko. Vlastný. Dobre. Pridaj. Vybuchol som. Sean ma priebal zas. Pome, musíme dať aspoň jeden, tyko, my sme ešte nie... Padol som, niečo sa mi stalo s autom. Do piče, niečo mám s autom! No, do piče, ja som to myslel. Priebaná lopta, skupujená, priebaná. Poďte! Mám ju, nice! Ty kokot, krása, do piče! Najlepší, dívaj sa, čo som spravil, ty kokot. Pozri sa na mňa, ty hnusný kokot. Dívaj sa, aha. A nie, ešte, že si tam vlastný kokot. Pičovi, na to som ja urobil, chvostom som to tam najebal saltom. To si jebe. Do, nie. Do piče! Skurvený bra... kurva! Videl si ho? Pome. Trošku dopredu, poďme, poď, nice, poď! To je kokot! Čo to je za retardovaná idiota, povedz mi to! Koľko tam má... Jak si povedal jeho profil skurvený? To ty kokot, celá skona, by som ti zlomil krk teraz, ty kokot! Čo ti jebe? Bol som odjebal. Ty kraxňa skurvená. Ja ťa rozjebím, celá skona, normálne. Okej, mám ju, nemám. Žoli, poď, trošku dopredu. Do piče! To bolo čo? Je to normálne lízlo vlasy, ty kokot. Dám gól? HOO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 O Miss! Videli ste to? Poď Oli, prebráno, poď. No. Nedás! Trafi sa to nedá! Rozumieš? Čo to je pomalá pičovina, aká to je fyzika, ty kokot. Videl si ten puk, ak letel? Dobre, nemám turbo. Ujebal mi ho nejaký bandrak z kurviacky. Stupid team. Dangmir Alter. Čo to kurva znamená? Dangmir Alter, ty skurvený Nemec pojebaný. To je
Pome. Celaskun, jde na tebe. O čo mám robiť, ty kokot? Takto, presne čo urobil Žolík, presne. Brbo, pak mi napíšte. Ty kokot, ja ti do niečo najebem, chlapci, ty kokot. On ju zachránil. Dobre. Margareta Trla, byta vyjebaná. Stane. Tá skurva smradala stará.